je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. V posledných dieloch sa ponárame hlavne do sveta šachu. Môžeme sa dať do práce. Zobrazím si moju obľúbenú šipku. Som bielý, mám dve veže strelca. Super, má dve veže strelca. Na túto vežu, na E1, mi útočia dve superové figúry. Krytá je len raz. Čierny podobné problémy nemá. Čo keby som zahral ťah F6? A pokúsim sa odlákať dámu zo slepca E. Sú dve možné odpovede. Čierny sa dá odlákať, prichádza o vežu. Čierny sa nedá odlákať a s tou dámou odíde zo... Nemusí odísť zo stĺpca E, môže napríklad sa presunúť na E4, dáma na E4. To by možno tiež nebolo pre neho dobré, ale pointa toho ťahu F6 je taká, že plánujem zahrať dáma na G5 a v ďalšom ťahu mat. A vyzerá to, že bez straty materiálu tomu nedokáže čierny zabrániť. Takže toto by malo byť pomerne rýchle. Nejaký medziťah to skutočne nevidím. A ten medziťah je ten dáma na E4, čo je šach. Ale by som mu tú dámu zobral. On má zobre z vežov a prichádza tiež o vežu. Takže F6. Takže mám šach. Beriem dámu. A beriem vežu. Rekord 1465, to je 500 rokov pred mojim narodením. Pozrieme si na chyby. Toto bola pekná chyba, ale stačilo vyskúšať všetky šachy a táto interferencia by sa objavila prakticky sama od seba. Toto bola škôlkarská chyba. Zameral som sa na týchto pešiakov, keď som skúšal tú diagonálu hlavnú, to som si všimol, ale skúšal som to z pola D4 a nie z pola C3, kde dávam vlastne vidličku. Návrat na stránku 1/1, úloha číslo 2. Som bielý, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže, tri ľahké figúry. Posledným ťahom je vzal pešiaka. Nevisí mu žiadna figura. Nie. Tiež nevisí dáma. Tak hrozilo mu, že ja mu zoberiem dámu, tak radšej sa rozhodol zjať toho pešiaka. No a teraz máme opäť situáciu. Ja mu utočím na dámu, on mi utočí na dámu. Takže
Ak som povedala, že nikomu nič nevisí, tak to je ďaleko od pravdy. No a v takýchto situáciách sa treba rozhodnúť pre taký ťah, že moja dáma nebude visieť a superová zostane visieť. Alebo zahrať taký ťah, že po tej výmene dám mám ešte nejaký ďalší dobrý ťah. Tak. Keby som mu vzal jazdca, situácia zostáva stále rovnaká. Ja mu utočím na dámu, on mne utočí na dámu. Ale ja už mám jazdca k dobru. On by mi mohol zobrať vežu. Ja by som mu zobral dámu. On by mi zobral dámu. Takže ja by som mal jazdca, on vežu. Čo by nebolo pre mňa výhodné. Ale ešte to treba poriadne prepočítať. Takže beriem mu jazdca. Ak by mi on zobral dámu, ja mu zoberiem dámu. A získal som jazdca. On má aj druhú možnosť po ťahu dáma na G5. Mi môže zobrať vežu. V tomto okamihu prehrávam o kvalitu. Tak ja mu zoberiem tú dámu. Som sa trocha strátil, takže ešte raz. Zoberiem jazdca na G5 dámu. Mám jazdca. On mi zoberie vežu dámov. Takže prehrávam o kvalitu. Ja mu zoberiem dámu pešiakom. On mi zoberie moju dámu a ja mu tým pešiakom zoberiem vežu. Takže malo by to skončiť ziskom figury. Posledný raz. Takže beriem mu dámov jazdca. Tým sa vlastne situácia nemení, len sa mení, kto je na ťahu. Stále je ten vzájomný útok. Ak by mi on zobral po ťahu dáma na G5 tú dámu, ja mu zoberiem vežu. No, ja mu zoberiem jeho dámu. Čím som získal jazdca. Ak po ťahu dáma na G5 mi on zoberie vežu, prehrávam o kvalitu. Ja mu zoberiem jeho dámu, on mi zoberie dámu. Ja mu zoberiem vežu. Takže malo by to byť tak. Pomerne jednoduchá výmena a nemôžem sa dopočítať, ale stále 2 z 2, takže som v podstate spokojný. Som bielý. Mám dvoch jazdcov,
Super ma due lacche figuri. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nič. Tie figury supera sú tak reťazcovo pokryté. Dama kryje jazdca, jazdec kryje strelca. A vždy, keď je jazdec blízko kráľa, treba rozmýšľať nad vidličkou. A tá vidlička by nebola možná hneď ťahom jazdec na E7, ale najskôr zahrať ťah dáma na D5 a potom až vidlička, čím získam jazdca. Bol by to problém. Takže beriem jazdca dámov, dáma na D5. Možný medziťah, šach. Predstavím jazdca. Šachy čierneho skončili a stále prehráva o jazdca. Takže dáma na D5 by malo byť v poriadku. Tri z troch, 11 minút. Uvidíme, či sa na nejakom probléme nezaseknem. Som bielý, dve veže, strelec. Super veža, dve ľahké figúry. Takže vyhrávam o kvalitu. Tu som prišiel možno o pešiaka, áno. Mám aj tohoto voľného pešiaka. Strelec je nekrytý. Vežu kryje jazdec. Je tu medzi kráľom a vežou medzera. Tak. Šach nemám ako dať. Takže všetko sa bude pravdepodobne točiť okolo tohto pešiaka. Alebo tohto strelca. Ten vyzerá, že nemá k dispozícii nejako veľa poličiek, takže na tejto diagonále nemôže ísť na E6, D5, môže ísť na B3. B3, B5 má k dispozícii. To sú jediné dve polia. B3, B5. Tak, ako tieto polia tomu strelcovi odobrať? On treba si rozhodnúť, či to bude naháňačka na strelca, alebo niečo iné. Mohol by som zahrať D7. Čierny by mohol to vežou ísť na D8. Tým by sa postup pešiaka zastavil. Tak ako chytiť toho strelca? Táto veža v podstate nehrá žiadnu úlohu pri obmedzovaní pohybu. No, hra nepúšťa toho strelca na základný rad. Alebo postúpiť pešiakom, veža na D8, potom zaútočiť na toho strelca, veža na C1. Alebo veža na C2. S tým, že v ďalšom ťahu by som chcel zahrať veža na C8. To vyzerá byť pomerne jednoduchý plán.
Lebo toho strelca sa mi asi chytiť nepodarí. Aj keď má len tie dve polia. Pravdepodobne to bude ten plán s tým pešiakom, takže postupím. Potom zaútočiť na strelca a po jeho ústupe ísť vežom na základný rad čierneho. Vyzerá to byť dobrý plán. Takže D7, ústup veže a hrozba prieniku ďalšej veže na základný rad. Ideme na to. Tak bude to jednoduchšie, ako som si predstavoval. Pozrieme si komentáre. Ak by bol prvý ťah čierneho, potom postupe pešiaka veža na D8, tak potom veža na C1 a veža na C8. Taký bol aj môj plán. Dúfajme, že posledná úloha. Som čierny. Dve veže, super, dve veže, jazdec. Prehrávam o ľahkú figuru. Ja mu útočím na vežu pešiakom, on neútočí na vežu pešiakom. Lenže ja mám o ľahkú figuru menej. Ako to urobiť, aby biely prišiel o vežu? Ja nie. Tak čo by sa stalo, keby som sa rozhodol tú vežu na D3 vziať? Mám ju krytú dvomi figurami. Bielý na ňu útočí dvomi. Takže výmeny by pre neho neboli dobré, pretože po nasleduje pitie čaja. Či to mám vôbec počítať. Vždy, keď super útočí na nejakú figuru dvomi figurami a vy ju bránite dvomi kameňmi, tak je to výhodné pre vás. Takže beriem väžu na D3. Beriem a väžou. Ja beriem tú druhú väžu pešiakom. No ak ma zoberie, dámo príde o dámu. Ešte tu hrozí tento ťah, ale ak by ten medziťah vložil, ja ešte so šachom zoberiem ďalšiu väžu a potom sa vrátim rýchlo do obrany. Takže nemal by tam byť žiadny problém. Šach mi nejaký nehrozí. Beriem väžu. A teraz zobrať to väžou alebo pešiakom. Radšej vežou, pretože prečo vežou? Nechať si tú vežu v obrane alebo vziať to pešiakom. No tak, keby som zahral ťah veža na D3, bielý, aby sa vyhol v tomu polu C8, ktorý kontroluje moja dáma, by mohol zahrať pešiak na B7. No a ja by som sa jednoducho to vežou vrátil.
Nemal by tam byť problém. Ale mal by som potom voľného pešiaka. Ale zas mu hneď ohrozujem dámu. Beriem to vežou. No som zvedavý, či bolo možné branie aj pešiakom. Bola by to chyba. Takže keby som zahral E na D3, C na B7, no toto je nebezpečné. Na druhej strane, keď som zahral to veža na D3, C na B7, by som zobral dámu, a keby si super postavil dámu, kráľ na H7, mám o kvalitu viacej, 3-5 pešiakov. No. Pozrieme si túto odpoveď. Takže veža na D3, veža na D3. C na B7. No, to je to isté. Ale pozrieme si ešte ten chybný ťah E na D3, C na B7, veža na B8. Ja som nevidel ďalších bielých pešiakov. Je to možné? Videl som len tohto pešiaka, u ostatných bielých pešiakov ako keby tam neboli. Takže urobil som to správne, ale v podstate so šťastím. Pekný záver. Takže sa s vami lúčim. Je čas vypariť sa. Výnimočne mi to šlo pomerne rýchlo.